my sme naozaj začali regulovať plošné parkovanie aj v rezidenčných oblastiach, na sídliskách. V 2017 postupne sme rozšírili tieto zóny. Aktuálne je zregulovaných približne 8800 parkovacích miest v meste Trenčín. Tá ročná parkovacia karta pre rezidenta na prvé auto stojí 20 eur, ale toto nie je o peniazoch. Regulácia parkovania je o bezpečnosti cestnej premávky. To aj hodnotia veľmi pozitívne obyvateľia v častiach, kde už funguje regulované parkovanie, že je evidentné, že je poriadok v uliciach, neparkuje sa na tráve a teda nespôsobujú sa iné dopravné kolízie. A to dokonca, vďaka tomuto poznaniu, v oblastiach, kde ešte regulácia parkovania nie je zavedená, sa veľmi často stáva, že obyvateľia z týchto oblastí za nami chodia a pýtajú sa nás a žiadajú nás, kedy sa to konečne spustí aj u nás. Za môjim chrbtom je vlastne bývalý železničný most, ktorý sa nám podarilo získať od Slovenských železníc. Pred minulý rok, myslím, sme ho premenili na, nazvem to zatiaľ provizornou cyklotrasou, pretože máme pripravenú projektovú dokumentáciu na veľkú rekonštrukciu tohto mostu, na promenádny most, rozdelený do niekoľkých stavebných etáp, aby sme to v rámci našich finančných možností vedeli zrealizovať. Zužujeme jazdné pruhy, vytvárame na úkor jazdných pruhov pre motorovú dopravu, jazdné pruhy pre bicykle, kolobežky, skateboardy. Nižujeme počty parkovacích miest, ako napríklad na tomto príklade, kde boli 3 rady parkovacích miest. Jeden sme vypustili, spravili cyklotrasu, nechali 2 rady parkovacích miest. Tým pádom sme umožnili cyklistom, aby sa bezpečne presúvali z jednej strany na druhú. Budujeme vyvýšené priechody prechodcov, kde sú vozidlá nútené spomaliť na rýchlosť 30 alebo 20 km za hodinu, hlavne na miestach, kde sú detské ihriská, kde sú nemocnice alebo polikliniky, kde sú základné školy, prípadne stredné školy. Ide to pomaly, pretože v tomto štáte ide všetko pomaly, ale snažíme sa robiť to, čo sa dá. V tomto roku sme začali v obytných zónach, na sídliskách, aj mimo sídlisk, na uliciach, kde sú najmä rodinné domy a bytové domy, a ktoré nie sú tranzitné, zavádzať zóny 30. Zatiaľ ich máme v meste 4. V najbližšej dobe, čiže nejaký 1, 2, 3 mesiace, sa ich počet zvýši na dvojnásobok a v podstate chceli by sme zóny 30 pozavádzať na všetkých obytných uliciach v meste s výnimkou tranzitných ciest. V súčasnej dobe máme v meste Trenčín viac ako 37 km cyklotrás. Niektoré sú tu historicky dané, to sú napríklad hrádze popri váhu z jednej z druhej strany. Niektoré boli vybudované v dávnejších dobách, ale gro, minimálne viac ako polovica, bola vybudovaná za posledných 5 rokov. Každý rok sa zúčastňujeme Európskeho týždňa mobility a akcie Do práce na bicykli. Každý rok máme cez 500 účastníkov. Jeden rok sme boli druhý na Slovensku a jeden rok sme boli tretí na Slovensku. Takže tie výsledky naozaj máme podložené dátami, že tí ľudia naozaj v Trenčine majú chuť bicyklovať. Dokonca z plánu udržateľnej mobility, ktorý som spomínal, tak vyplynulo, že polovica domácností má aspoň jeden bicykel. Takže tie možnosti tí ľudia už ako keby chcú, majú, už len teda ich trošku im dať možnosť, aby chceli viacej. Ak sa my nebudeme snažiť vytvárať tú alternatívu k tej individuálnej automobilovej doprave, tak samozrejme nemôžeme očakávať od obyvateľov, že sami začnú jazdiť na bicykloch po cestách medzi autami. Takže toto je naša taká odpoveď na to, ako pomôcť ľuďom, aby mali možno že aj krajší deň a aj sa častokrát rýchlejšie dostali do svojej destinácie.